domáci padací koberček. Jaký kreatív. Jaký kreatív. Mini bomba nevybuchla, bucha? Nie, iba spln odjet horel. Som vedel, že niečo nevybuchlo, ale to mám vypočítané. Domáca výmetnica. Dvestoranový búchovci koberec. Domáca 100 gramová petarda. Ty koko, toto vyjde, toto vyjde. Už ide. Drbák hovado. Koko, čo ci jebe? Čo ci drbe? Čo ci jebe? Kurva, jaký kreatér. Šikma vymetnica. Domáca petarda 8,5 gramová. Domáca zostáva. Odpalovač nám jebol do vody. Slnečko za vybuchnutých petard. Iba jedna. Domáca vymetnica z bumbacu. Raketa ohnivý dešť. Bomba do blata. Počkaj, ty koko. Ještě jdi do vody. Hyper 1 do vody. Black Widow. Menšie slnečko.
dnešku zo syrových pirátov. Nižušt. Mini bomba. Slnečko. Mi pípe v uchu. Dúbu mikro do vymetnice.